Doba je divná, zvláštna, asi mi dáte za pravdu. Z každej strany sa na nás doliehajú informácie a nevieme, kde je pravda. S receptom, ako sa z toho všetkoho nezblázniť, prišla Eňa Vácvalová. Každý štvrtok večer nás glosátori príjemne a hlavne vtipne zabavia tým, že komentujú spoločenské dianie u nás či vo svete. Moderátorka Eňa Vácvalová s úsmevom na tvári tvrdí, že má recept, ako sa v tejto divnej dobe nezblázniť. Viete, čo mám, ale bojím sa ho aj povedať. Nebojte sa a sem s ním. Ja sa proste stránim akémukoľvek nátlaku informácií zo všetkých strán, to znamená niečím tam nič na internete, nesurfujem, nesledujem, pozerám len nejaké spravodajské veci v televízii, ktoré proste chcem vedieť. Takto si Enin laptop celkom oddychne v týchto týždňoch. Na druhej strane jej duševné zdravie jej za to poďakuje. Ja som o mnohých veciach ohľadom účinkovania pána predsedu parlamentu napríklad vôbec netušila, pretože ja to nesledujem, naozaj sa tomu nevenujem a týmto spôsobom sa dosť chránim. Ešte, že je každý týždeň v dianí vďaka relácii 7, kde sa aj takéto témy vyťahujú a vtipne komentujú. Eňa si ale naozaj v týchto časoch udržuje poriadny odstup od všetkého možného. Je síce pravda, že ako mi povedal kamarát nedávno, že tak nevieme si spomenúť na názov filmu. Vidíš, aké to je úžasné, že si to môžeme v sekunde vygoogliť. A ja hovorím, a ty cítiš takú strašnú potrebu si to v sekunde vygoogliť? Ja si to večer doma v knižke možno v pohode pozriem. Ako, a ja sa týmto spôsobom chránim pred všetkými týmito útokmi, ktorých je teraz mimoriadne veľa, aj v súvislosti s covidom, aj so všetkým ostatným. Tak čo, beriete to ako dobrý návod? Erika Barkolová, Televízia Joj. Bye.